Joj, ten môj Pavko, chúďa chlapec, na vojnu šiel. Aj na mne všetká domácnosť, stato, záhrada, dom, tento ostatku maštali. Joj, ťažko ti bude, to ja viem. Joj, Dorka, a po čo si prišla? Veď na návštevu ku tebe. Joj, Dorka, sadni si u nás. Sadnem, no, rozprávaj. Joj, chúďa, keď ten môj Pavko šiel na tú vojnu, no čo tam bude robiť? Neboj sa, môj Jožko je už tam rok. Fíha! No, a čo mám robiť? No, škrábim sa ja. Joj, ten môj chlapec, joj. Aha, a písmo písal. Túto kopertu som ti donesla, aby si mi prečítala, lebo ja už mám zlé oči. Joj, Dora, daj, prečítam. Ale ani ja nevidím, ale na čo prečítam? Čítaj. No. Drahá mamka a môj otec, pozdravujem vás zo srdca. Ako sa máte? Ja sa mám tak ako na vojne. Aha, čítaj. Treba počúvať a poslúchať. Musíme za mazákov čistiť záchody či umývať rédy v kuchyni. Jaj, vidíš, aké sú to moresy. A že na vojne a za druhého robiť. Jaj, no čítaj. To všetko veľmi chytro a čisto. Aha, Mamka moja čiste zdravá a otec už sa mu trocha uľavilo. ale uľavilo, už aj paku po mne hodil. Keď prídem domov, tak pôjdeme ku doktorovi, nech mu predpíše takú medicínu. No, dobre. A kravičke Lisuj sa už uľahlo telátko. Jaj, vidíš, ešte aj o kravu má starosť, uľahlo. Čítam. No, Mamka moja a otec. Čo ste mi ten balík poslali, dostal som ho aj s písmom. Ale málo čo mi ostalo. Všetko pojedli. Všetko pojedli, čo sú to za moresy. Poslala som na pekla tvarohovie, makovie, lekvárovie, oštiepok aj slaninu s pásikom som poslala, všetko pojedli. Mal aj klobásu, možno by mu bolo zostalo. Ale veď som aj klobásu poslala, všetko som poslala. No, musím končiť, lebo idem na stáž. S pozdravom, váš syn Jožko. Zuzá. Ale to len pekne napísal ten môj Jožko, že milý otec a mať. Vidno, že je študovaný však, Zuzka. Joj, Dora, nemôže byť každý študovaný. Musí dať aj na gazdovstve robiť a maštali. A veď pravdu máš, aj na gazdovstve treba robiť. Joj, Dora, ja ešte teraz počujem ten jeho hlas, ako mi z vlaku volá s Bohom Slovensko. Idem do Žiliny. Aj, do Žiliny. Chudák chlapec. A kto vie, či aj vie, ten, kde ide na vojnu, keď má takú parádnu adresu. Joj, Dora, čo by to nevedel, kde je Žilina? Aj tu zase sme boli. A čože ste tam kúpili? Pálenvo, cigarety i rifle na vojnu som mu kúpila. Aha, no dobre, dobre, viem. Joj, ale ako to tam už len dáko bude. Keď si povzdychnem, ťažko mi je samej. Ťažko, neboj sa, dobre bude. Čo to vy tu nám vyplakávate?
Či neviete, že na vojne sa stávajú zo škucov chlapi? Joj, Števko. Poďte zaspievať. Ideme si zaspievať, poď. Joj, Dorka, poď.